Super bonus pro členov nášho týmu. Čo ak vám poviem, že prvého chatbota vám urobím za vás. A dokonca zadarmo. Stálo by to za zmenu? Ak áno, sledujte ďalej. 8 bodov, ktoré potrebujete na to, aby ste mali chatbota, vďaka ktorému budete po 3 mesiacoch zarábať viac ako $1000 mesačne. Za prvé, vlastný profil na Facebook je zadarmo a každý z vás ho zrejme má. Facebook stránku, alebo ak chcete fanpage, tá je tiež zadarmo. Pokiaľ ju ešte nemáte, pomôžem vám s ňou. Za tretie, ManyChat, to je software na tvorbu chatbotov. $10 alebo 8,82, ako bolo v januári. Je už vo vašej plnej réžii. O výške budete rozhodovať výlučne vy sami. Za štvrté, Facebook reklama. Suma záleží od vás. Ako rýchlo chcete napredovať. Na začiatok vám stačí 30 eur. Prepojenie Facebook stránky a ManyChatu. Bez prepojenia nebude chatbot funkčný a Messenger marketing nebude možné spustiť. Urobím za vás. Materiály potrebné pre chatbota dostanete zadarmo ako bonus. Za to, že ste v našom týme. Bude to niekoľko videí, ktoré je treba dať na vašu fanpage, aby sa dali vyrobiť sekvencie. Za 7. Správu ManyChatu. Vytvorenie prvého chatbota vo vašom ManyChat účte. Postavím vám sekvencie a 3 mesiace zadarmo. To budem robiť za vás. Potom už vy sami budete vedieť postaviť vlastného chatbota. Správa a mentoring Facebook reklamy. Budem robiť za vás. 3 mesiace zadarmo. Neskôr budete sami vedieť, ako urobiť účinnú reklamu na Facebooku. Pokiaľ vám to dáva zmysel, poďte do akcie so mnou a našim tímom. Ale pozor, je tu jedno veľké ale. Táto ponuka nie je pre každého. Deň má v úvodzovkách len 24 hodín a ja nedokážem pracovať 24 hodín denne, ako to dokáže internet. Táto ponuka platí len pre 7 z vás. Potom už musím túto ponuku zastaviť. Prečo? Lebo chcem práve tým 7. nájsť do 31. marca ďalších minimálne 2 ľudí do ich štruktúry. Táto stránka, a teda i moja ponuka, nemusí byť dostupná do 31. marca. Môže kľudne zmiznúť 22., 24., 25. Dá sa povedať, že táto ponuka platí do vypredania zásob, teda do vypredania môjho času. Preto neodkladajte veci na zajtra, keď ich môžete urobiť dnes. Poďte do akcie a vstúpte do nášho týmu. Teším sa na vás na druhej strane.